Píše sa rok 1996. V rádiu hrajú Spice Girls, internet robí zvuky ako umierací robot a ja sedím pred telkou a prežívam najväčší stres mojho detstva. Nie kvôli známkam v škole, ale kvôli mostu, tomu prekliatému mostu v leveli Road to Nowhere. Kto ma ešte nepozná, ja som Ondrejos a dnes sa budeme baviť o fenoméne, o hre, ktorá definovala generáciu PlayStation. O zvierati, ktorý nosí džínsy, nemá krk a točí sa rýchlejšie ako kebab v stánku. Dámy a páni, Crash Bandicoot. Možno si hovoríte, prečo videjko o skákajúcom lišiakovi? Pretože toto nie je len hra, toto je príbeh o tom, ako dvaja chalani v garáži hackli konzolu Sony, naštvali Nintendo a vytvorili maskota, ktorý nemal existovať. Pripravte si vumpa ovocie, nasadte si masky, ideme na to. Aby sme pochopili, prečo Crash vôbec vznikol, musíme sa vrátiť do roku 1994. Herný svet bol rozdelený železnou oponou. Na jednej strane Nintendo s Mariom, to bola tá bezpečná voľba, rodinná zábava, inštalatár na hubičkách. Na druhej strane Sega so Sonicom, to bolo pre tých cool chalanov, modrý ješkol na steroidoch a do toho boja sa chystalo vstúpiť Sony. Firma, ktorá dovtedy robila Walkmany a televízory. Všetci sa mi smiali. Sony a hry, to je ako keby začal McDonald predávať pneumatiky, ale Sony malo v rukáve PlayStation. Mali CD mechaniku, mali 3D grafiku, ale nemali tvár. Konzola bez maskota v 90 rokoch bola ako auto bez koles, nepredajné. Sony zúfalo potrebovalo niekoho, kto by sa postavil Mariovi a Sonicovi. A tu na scénu prichádza štúdio Naughty Dog. Andy Gavin a Jason Rubin. Dvaja najlepší kamaráti, ktorí sa práve vydali na legendárny road trip z Bostonu do Kalifornie. Počas tejto cesty, niekde medzi jedením lacných hamburgerov a spaním v moteli, dostali nápad. Všimli si, že arkádové hry začínajú byť v 3D, napríklad Ridge Racer, ale plošinovky, ten najpopulárnejší žáner, boli stále placaté. Povedali si, čo keby sme urobili Sonicovú hru, ale otočili by sme kameru, aby ste postavili pozor na chrbát. A takto vznikol pracovný názov projektu Sonic as Game. Hra o Sonicovom zadku. Áno, bez srandy. Celý multimilionový biznis Crasha Bandicoota je postavený na tom, že sa pozeráte na zadok nejakého vačkovca. Vítajte v gamingu. Nápad je jedna vec, ale realizácia, to bolo čisté peklo. Písal sa rok 1995 a hardware PlayStation 1 bol vtedy, no povedzme, že vaša inteligentná kalkulačka má dnes väčší výkon. Andy Gavin bol ale programátorský čarodejník. Aby dosiahol grafiku, akú si vysnívali, nemohol použiť bežné nástroje od Sony. Boli príliš pomalé. Takže čo urobil? Doslova hackol pamäť konzoly. Vysvetlím to jednoducho. PlayStation mala 2 mega pamäte RAM. Dnes má jedna fotka na Instagrame viac. Andy napísal vlastný programovací jazyk, ktorý obchádzal operačný systém a žmýkal z procesora 100% výkonu. Boli tak na hrane, že ak by do kódu pridali jeden riadok navyše, hra by spadla. Crash sa skladal z 532 poligónov. Na tú dobu to bolo šialené množstvo. Mario 64 bol vtedy len zhluk kociek. Ale Crash mal mimiku. Keď ho niečo zabilo, urobil grimasu. Mal prsty. Nemal síce krk, lebo na ten už nezostali poligóny, ale to nevadí. Vyzeral aspoň drstejšie. A prečo vlastne Bandicoot? Vývojári si kúpili knihu o tasmanských zvieratách a hľadali niečo divné. Wombat, Potoro, nakoniec vyhral Bandicoot. A prečo je oranžový? Čisto pragmatické rozhodnutie. Väčšina levelov bola zelená, džungľa alebo modrá voda. Oranžová bola jediná farba, ktorá na starých CRT televízoroch nesplývala s pozaním. Veda, priatelia. Dobre, poďme k samotnej hre. Crash Bandicoot nie je otvorený svet ako Mario 64. Je to tzv. Koridorová plošinovka. Bežíte v úzkom tuneli smerom k obrazovke, od obrazovky alebo do boku. Znie to obmedzujúco? Možno. Ale vďaka tomu mohli vývojári napchať do toho úzkeho tunela neuveriteľné detaily. Vaša úloha? Prekaziť plány doktorovi Neocortexovi, ten chlap s veľkým N na čele, čo vyzerá ako šialený vedec po nevydarenej plastike. Uniesol vašu frajerku Tavnu a chce z nej spraviť generála svojej mutantnej armády. Klasický piatkový večer. Quickly! Into the vortex! Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. Failure again! Capture him! Uh-oh!
repair the female band. Hrateľnosť stojí na 3 pilieroch. Skok, spin a maska. Aku. Táto maska je ikona. Keď ju zoberiete, ozve sa legendárne Yuga Buga. Nikto nevie, čo to presne znamená. Niektorí hovoria, že je to rutabaga, kvaka, iní, že je to po polinésky pozor na jamu. Pre mňa to znamená, máš jeden život navyše, tak to je po srti nemehol. A budete ju potrebovať. Prvý crash bol brutálne ťažký. Nebolo to Dark Souls ťažké. Bolo to hodím ovládač do televízora ťažké. Ukladanie hry ste mohli urobiť len v bonusových kolách. A ak ste v bonusom kole spadli, smola. Žiadny save. Museli ste prejsť 3 levely bez chyby, len aby ste si mohli uložiť hru. Dnešné deti by plakali. My sme neplakali. My sme v tichosti trpeli. Keď hra v septembri 1996 vyšla, Sony spustilo jednu z najdrsnejších kampaní v histórii. Nechceli by slušní. Chceli vojnu. Najali chlapíka v lacnom kostýme Crasha, dali mu megafón a poslali ho pred centrálu Nintendo v USA. Chlap tam reval. Hej Plumber Boy. Hej inštalátor. Tvoj čas skončil. Bolo to trápne? Trochu. Bolo to geniálne? Absolútne. Hey, plumber boy, mustache man, your worst nightmare has arrived. Pack up your stuff. I got a little surprise for you here. Check it out. What do you think about that? We got real time, 3D, lush organic environments. How's that make you feel, buddy? Feel a little like your days are numbered? I'm gonna have to ask you to leave. You're hurting my elbow. Is that Italian? No, Bandicoot is an Australian name. Hra sa stala okamžitým hitom. Predali sa milióny kusov, Crash sa stal neoficiálnym maskotom Sony, bol na tričkách, v reklamách na Pizza Hut, všade. Z Naughty Dog sa stali hviezdy a otvorili si dvere k vytvoreniu sérií ako Jack and Dexter, Uncharted a The Last of Us. Takže áno, ak plačete pri The Last of Us, poďakujte tomuto oranžovému Bazmegovi. O tejto hre by som mohol rozprávať hodiny, ale sľúbil som vám pikošky. Tu sú 3 veci, ktoré ste o Crashovi možno nevedeli. Vedenie Sony ho nenávidelo. Ken Kutaragi, otec PlayStation, nenávidel dizajn Crasha. Chcel serióznu konzolu, nie kreslenú blbosť. Naughty Dog museli hru ukazovať tajne iným manažérom, aby projekt vôbec prežil. Levely, ktoré neprešiel nikto. Existuje level Stormy Asken, ktorý bol tak ťažký, že ho vývojári na poslednú chvíľu vymazali z hry, lebo ho nevedeli prejsť ani oni sami. Vrátil sa až v remastri a áno, je to peklo na zemi. Hra sa vyvíjala v Hollywoode. Štúdio Naughty Dog vtedy sídlilo priamo na pozemku u Universal Studios. Aby sa dostali do kancelárie, museli jazdiť na golfovom vozíku cez kulisy Jurského parku. Možno preto Crash uteka pred balvanom? Inšpirácia bola všade. Crash Bandicoot je legenda. Je to hra, ktorá nás naučila trpezlivosti, načasovaniu a tomu, že jablká, Wumpa Fruit, sú lepšie ako mince. Ak ste nikdy nehrali pôvodnú trilógiu, alebo Insane Trilogy Remake, napravte to. Ale varujem vás, vaše nervy dostanú zabrať. Toto bol len povrch. Mám v zálohe ešte tony faktov a skrytých kódov o japonskej verzii hry, ktorá mala inú hudbu a o tom, prečo má Crash v Japonsku 5 prstov namiesto 4. Ak chceš o tom samostatné video, rozbi tlačítko like, ako kravicu s otáznikom a napíš do komentu, ktorý level si najviac nenávidel. Ak tu bude 20 lajčíkov, natočím vám to videjko. Dúfam, že ste sa niečo nové naučili, nezabudnite hodiť odber, like, komentár, vás to nič nestojí a mňa to len poteší. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čauky čauky.